Dámy a páni, no nazdarec a vítajte na začiatku technicky novej série. Uvidíme, nakoľko vás to bude baviť, alebo nakoľko to bude baviť mňa a uvidíme, aký bude záujem o túto sériu. Dámy a páni, vítajte na začiatku Two Point Hospital, čo je v podstate, dá sa povedať, duchovný nástupca Team Hospitalu, čo je hra, úprimne neviem odkedy, ale niekto mi na streame hovoril, že myslím dokonca v 97. vyšiel Team Hospital. A aj keď neviem, kedy presne vyšiel, tak viem, že ešte ako krpec som ho hral. A hral som ho docela dosť. Ale musím sa priznať, nikdy som sa v tej hre skoro absolútne nikam nedostal. Pretože koľko som vtedy mohol mať? 12-13 rokov? No, technicky už som nebol krpec, ale tak či tak nevedel som absolútne anglicky a absolútne som nevedel, čo v tej hre robím, ale musím povedať, že som sa jej nahral docela dosť. Aj keď vždycky mi to skončilo tým, že všetci tam pobehovali mŕtvi, polomŕtvi, všade sa válali odpadky, všade bol bordel, všetci doktori mi rezignovali a proste viete to, takéto klasické, keď nezvládnete nejaký sim a totálne sa vám to zrúti na hlavu. Tak či tak, dámy a páni, Two Point Hospital, ako vravím, duchovný nástupca tohto Team Hospitalu, legendárnej hry, ktorú mnohí z vás hrali. A jap, máme to tu. Včera to vyšlo, ja som nemal úplne čas to nahrávať, takže to nahrávam až teraz. Ale ideme sa na to spolu pozrieť, dámy a páni. Ja som už chvíľku pravda, že hral taký skorej tutoriál, ale nebojte sa, dáme si to pekne od začiatku. Dáme si ten tutoriál pekne od začiatku. Pozrieme sa na to, ako tá hra vyzerá, pozrieme sa na to, či sa dobre hrá. Tak ako hej, na Steame to má hodnotenia docela luxusné, takže dúfam, že to bude v pohode. A viete čo, nebudeme ďalej zdržiavať, nebudeme ďalej kecať, poďme sa rovno do toho pustiť. Dáme si nový save slot. A dáme si pravda, že new. A ideme sa na to mrknúť. At Two Point Hospital, over 52% of our patients believe they leave healthier than when they arrived. Our precisely calibrated equipment is operated by compassionate healthcare practitioners, many of whom have even been to medical school or watched ER. If you suffer from turtle head, let us ease your worries and noggin gently out of your body. Jest infection is no laughing matter. Put your trust and oversized shoes in our capable hands. We're building a brighter, safer future, and hardly anything will stand in our way. You deserve the best. So join us at Two Point Hospital. We're open for new staff, new patients, and a new you. Well, shit. I'm teeing off at 3. Ako iste vidíte, dámy a páni, táto hra je totálne, ale totálne realistický simulátor, dá sa povedať, nemocnice, totálne realistický, pravdaže. Welcome to Two Point County. Vítajte v Two Point, v regióne Two Point. Jo, takže toto je naša prvá nemocnica. Klikni na ňu, aby si začal. Dámy a páni, stávame sa práve manažérom totálne realistických nemocníc. Poďme na to. Hawk Sports. Začni svoju kariéru ako administrátor nemocnice. Nauč sa základné veci vo svojej prvej nemocnici. Poďme sa na to pozrieť. Vyzerá to tak, že toto začína naša kariéra ako nemocničného administrátora. Koraní, táto hra je hrubo realistická. Sú tu super realistické, pravda, že choroby a staranie sa o pacientov, ako ste iste videli, proste jednoducho bude to hardcore. Tak, Two Point Hospital, welcome to Two Point County. Si pripravený budovať svoju prvú nemocnicu a vyliečiť nejakých pacientov. Pravda, že kurňa, fix. Pán doktor Frankenstein je vždycky pripravený na takýchto shit. Tak, dobre, tu nás naučia základné veci, čo sa týka ovládania, VSADčko. Neviem prečo, ale už mi je... Wow, on mi funguje Zoom. Musím povedať, že keď som totiž to skúšal, túto hru prvýkrát, tak mi nefungoval Zoom, ale teraz evidentne už funguje, vynikajúco. Takže najprv budeme potrebovať recepciu, jasné, všetko začína pri recepcii. Tak, tu máme recepciu, budeme potrebovať pravdaže recepciu, budeme potrebovať nejakú recepčnú. Tak, poďme si to, viete čo, poďme si to troška natočiť, aby sme to mali súmerne, jo. Takto to pekne prirovnáme a dáme sem recepciu, čiže takto hneď ak prídu. Tuto bude recepcia, vynikajúci stolíček, je tam počítač, je tam kompel, sú tam ceruzky, všetko, čo poriada recepcia, má mať.
Tak, super, teraz budeme potrebovať asistenta, ktorý túto recepciu, pravdaže, bude viesť. Takže budeme potrebovať nejakého zamestnanca. Čo ja viem, Jennifer Bain vyzerá docela dobrá, plus navyše, keď sa na tak pozeráme, tak má 10% rýchlosť. A neviem, či je na speede alebo čokoľvek, ale môžeme ju hirenúť. Tak, sem ju pekne položíme, tie sa s ňou môžete takto šeliak hráť a troška ju spraviť kolotoč. No dobre, dáme ju dole, aby sa nám nedogrcala. A čo to tu máme? Predtým, než oficiálne otvoríme, potrebujeme GP Office, alebo General Practitioner. To je taký základný doktor, to je taký týpek, ktorý zisťuje, že čo je zlé s vašimi pacientmi, alebo čo je dobré s vašimi pacientmi. Ale proste jednoducho taký všeobecný doktor. A Room Building. OK, máme tu Room Building, takže ideme si postavať svoju prvú. Ideme si postavať svoju prvú ofisu, svoju prvú kanceláriu. A staviať je to veľmi jednoducho. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva... 3? Ne, spravíme to takto, aby tu bolo viacej placu. Toto by malo našemu takému základnému doktorovi stačiť a sem dáme dvere. OK? Teraz mi ju pravda, že musíme vybaviť. To znamená nejaké tie stolíky, kde bude pracovať, nejaké tie... Viete čo, dáme ho k oknu. Dáme ho k oknu v prípade, že niekto bude na ňo nasratý, aby ho mohol odsnajpiť. Tak, dáme ho sem pekne k oknu, tuto bude mať stolík, dáme mu sem pravda, že nejakú výbavičku, nie úplne najbližšie, aby vedel ísť k tomu stolíku, takže dáme jednu sem, dáme ešte jeden filing kabinet sem, počkaj, takto si to pekne natočíme, okej. A sem dáme fire extinguisher, to je dosť dôležitá vec, keď vás náhodou začalo horeť, ono predsa len v nemocnici horí veľmi pravidelné, viete, čo zapaluje sa gáza a podobné srajdy. Tiež by sme mohli tu... kanceláriu troška vyzdobiť, čo ja viem, môžeme sem dať takéto dve kvetinky pekne a čo by sme ešte mohli spraviť je dať sem, sekundu, ja si to troška posuniem a dáme sem koš, aby hneď jak sem vojdu teda nejakí pacienti, tak aby nezahadzovali svoj biologický bordel všade možné. No a teraz keď to máme už hotové, myslím, že to máme hotové, ako môžeme sem dať ešte jedno okno. No, dobre, okno sem vyzerá, tak nebudeme dávať. Ono sa dá dať aj von do haly, ale to by bolo fakt divné. To by bolo creepy, keby sem pacienti chodili a pozerali, koho tu vyšetrujeme. Ne. No, a tu máme našu prvú miestnosť. Stále nás len 6000 doláčov. No, moc lacne to nie je, ale chvála Bohu na začiatok. Máme docela peknú sumičku. Excellent, now we have need doctor to run. Jasné, pravda, že potrebujeme nejakého mukla, čo nám tam bude muklovať. To znamená, že poďme sa pozrieť na doktorov. Máme tu Perryho Trumpa, teda Tampa. A ten má customer service. Zároveň je rýchly. A zároveň má customer service 2. Ja si myslím, že Perryho môžeme zobrať. Sice je pekne drahý, ale to nevadí. To nevadí. Tak, predstavme sem Perryho. A Perry je asistent. Ja som idiot. OK, Perryho, Perry, sorry, ale není som s tebou spokojný, pretože si len asistent. Jak ho vyhodíme? Jak Perryho vyhodíme? Fire! Fuck off, Perry! Tak, najali sme Perryho a hneď sme ho vyhodili, pretože som najal zlého týpka. Tak, dáme si doktora. Penny Hammer. To znie ako docela úderné meno. Ako Hammer, ako kladivo. Uiiiiii! Fáš, že sa z toho nedogrci alebo niečo. Počkaj, oni sa... Je fakt zle. Je fakt zle, pretože som ju zatočil. Zooming, rotating, jasné, teraz nám to hovorí také základné veci ohľadne zoomovania kamery, rotovania kamery, že jo, také klasické veci. Pitch camera, je čo? No to je jedno, pitch, middle, mouse button. Aha, jasné, tak to môžete natáčať jednotlivý uhol, jak sa pozeráte. A tu máme nášho prvého pacienta, Cooper Wizard. Ide do recepcie. A vyzerá to tak, že feeling 3 days. Má nejaké divné pocity. Tak či tak, máme spraviť asi niečo ďalšie. Diagnose patient. Tak, budeme sa na to pozerať. Pozrite sa, už sa tu baví s tou našou sekretárkou. By the way, pekné afro, hej. Tak, a teraz ide k našej pani doktorke Hamrovej. Tak, a uvidíme, ako to dopadne. Uvidíme, čo mu povie naša pani doktorka. Pani doktorka, ako... To asi pri tom aj nesadnete. Aha. Prvý pacient bol diagnózovaný. Super, vynikajúce. Vyzerá to tak, že potrebuje pravdaže nejaké lieky. Pravdepodobne má problémy s erekciou, alebo čo ja viem čo, takže potrebuje poriadnu Viagru. Takže postávame mu miestnosť, kde sa táto Viagra bude miešať pekne krásne. Takže sem dáme jedno, druhé, tretie, štvrté. Ďalšia miestnosť, rovnako veľká ako táto, aby to bolo pekne symetrické. Dvere dáme tiež na úplne rovnaké miesto. No a sem dáme tento stroj, ktorý asi vyrába medicínu. To je vám normálne továren na drogy toto. Tak, dáme ju sem.
A pravda, že znova klasika, dáme sem jeden koš. Fire Extinguisher, môže ísť rovno pri koši. Plenta, jedna môže ísť, o, tak sem ne, dobre, tak dáme ju sem a sem. A dáme sem ešte nejaké kabinetky, jo, sem na túto stranu. Jeden kabinet, druhý kabinet, tretí kabinet, neviem sice na čo sú dobré, ale to je jedno. Aspoň to tu troška dekorujeme, že jo. Tak, a to by sme mali a môžeme odsúhlasiť miestnosť. A pravda, že musíme tam dať nejakého zamestnanca. A zamestnanca tu máme, roomy hire. A tuto myslím musíme dať nurses, alebo sestry. Čo na to tam preboha vykecáva? Treatment skill. Dobre, dáme sem sestru Jakea Oha. Prejže pracuje za oriešky. Je hygienický. A verí tomu, že kedysi večeral s Yetim. OK, ideálny zamestnanec. Zamestnanec roka, dámy a páni. Totálne skvelé proste odporúčania. Jakmile váš zamestnanec verí, že kedysi videl a večeral s Yetim, tak je to proste top. Tak či tak, už to tu máme. Viete čo? Máme vyliečiť nášho prvého pacienta. Tak, super. Už sa mu to tu mieša, už sa tu pánovi mieša tá jeho viagrička. Pozrite sa na to. No. A šup to do seba. Počkať, hej, to máš vypiť až doma s manželkou. Nie, teraz tu. Ty vole, ten týpek mi teraz voprca úplne veškerý personálno hrozné. Patient cured. Takže vyliečili sme prvého pacienta. Hell yes. Pokračuj v diagnostike a ošetri ďalších pacientov. Jasné. Čím viac pacientov vyriešime, tak tým väčšiu bude mať naša nemocnica reputáciu a tým viac bude mať pravda, že pacientov a tým viac bude mať pravda, že peňazí. Totálne základy. Janitor and maintenance. Hej, dámy a páni. Zároveň sa v tejto hre kazia všelijaké veci, takže potrebujeme pravda, že správcu, ktorý tu bude zametať, ktorý tu bude robiť také základné veci a máme tu Lulu Terryho, ktorý je čo? Inšpirovaný, super, motivovaný. Aha, kúpuje si stále šály, ale z nejakého dôvodu ich nepoužíva. To je nejaký hipster. Jasné, hipsterského správcu tu potrebujeme. Tak, janitor, machine with maintenance. Jasné, ten bude automaticky opravovať mašiny plus navyše zbierať odpadky, pretože čurácky naši pacienti tu majú rovno koš, ale že by ho používali, to rozhodne nie. Tak, máme tiež našich ľudí, alebo našich pacientov udržať šťastných. To znamená, že budeme musieť spraviť nejaké veci, budeme im sa musieť dať nejaké stroje, napríklad môžeme im dať sem tento stroj na limonádu, môžeme im sa dať tento stroj na snack, pekne sa to sem zmestí, presne tak, jak to máme. Zároveň by sme sa mohli dať niekde koše, čo ja viem, kam dáme koš. Viete čo, dáme koše sem, jeden, druhý, vynikajúco. A mohli by sme sem dať nejaké benče, jasné, pretože komu sa chce stáť pre Boha? Komu sa chce stáť pri čakaní na doktora? Dáme sem takto dva benče, okej, okay, vynikajúco. Čakaj, ja sa to troška vyrotujem. Jeden, druhý, pekne symetricky, vynikajúco, holy crap. Ono to tu začína vyzerať fakt dobre. A čo budeme ešte potrebovať? Leaf stand, to znamená, že budeme potrebovať nejaké noviny. A tie môžeme dať rovno sem, jedno, okej. Okay. Druhé, super, a hneď majú, vyzerá to skvelo. Tak, čo máme ďalšie? Jasné, my môžeme pravda, že tie predmety aj ťahať niekde po okolí, takže to nie je zase taký problém, že by sme sa mohli dať asi fire extinguisher. Stuff, energy and breaks. No, tak hej, naši doktori si potrebujú občas oddychnúť, že jo? Ono, každý si potrebuje občas oddychnúť, aj keď hovno robia celý čas, ja by som im navalil 24 sedmičky bez žiadneho oddychu, ty vole, poriadny komunizmus v našej nemocnici. Teda komunizmus, no to je jedno, diktatúra jak svinia. Staff room unlocked, takže máme novú miestnosť. Staff room, to znamená taká tá miestnosť, do ktorej keď už fakt nemajú čo robiť, tak tam proste zalezú a troška si odfúknú. Ale mali by sme tu spraviť nejaký prechod, mali by sme tu nechať nejaký prechod. Takže spravíme ju asi, ja neviem, takto veľkú. Ja, staff room je docela dôležitá, takže tu spravíme troška väčšiu, okay? Tu spravíme takto veľkú. A dáme sem dvere. Teraz im sem dáme pravda, že nejaký gaučík. Dáme sem jeden gaučík, dáme im sem čo ja viem. A
Ale come on, vyrotuj to. Troška nižšie, dobre. Dáme im sem druhý gaučík, skvelé. Dáme im sem pravda, že koš, aby nerobili bordel. Dáme si nejaké lokre. My si mali kam odkladať svoje veci, jo. Jeden, druhý, tretí. Tie sú síce neúplne excelentne spravené. Alebo ne, pozrite sa, ten jeden je ďaleko. Tá medzera ma tu strašne štve. Dáme jeden fire extinguisher, dáme im sem nejaké plenty. Jedna, druhá, aby to tu mali pekne zariadené. A ja neviem, windowy im sem nebudeme dávať. Tieto ostatné veci tu nemáme odomknuté, tie si potom neskôr môžete odomknúť, ale zatiaľ ich odomknuté nemáme, takže na ne prcáme. Zatiaľ im sem dáme kytičky. A ja si myslím, že toto by aj mohlo stačiť. Ja si myslím, že tu máme všetko, takže kongrác, máte krásnu miestnosť. Ty vole, tá tapeta vyzerá otrasne. Stav rúma, skvelé. Ja som spokojný, už sem ide oddychovať. Pozrite sa na to. Už tu sekre... Makaj, tu čakajú zamestnanci a ty si ideš oddychovať. Tak toto je naposledy. Charlie work. Jasné. Vyzerá to tak, že drinky sú dôležité pre ľudí, aby boli šťastní, ale z na druhú stranu ľudia sú bordelári a všade nám hážu svoje odpadky. Jasné, o toto sa všetko stará práve náš správca. Možno, že budeme potrebovať viacej správcov potom neskôr. Čože sa nám to odonklo? Toalety hovoríte? Docela dôležitá súčasť, pravda, že všetkého. Toalety boli odonknuté. Dobre, vynikajúco. Asi by sme si ich mohli tým pádom postavať. Jo, toalety sú dôležité. Kam ich ale dáme? Tuto nechceme takúto... Že by sme ich dali... Jako... Rozmýšľam, jak ich teraz spravím. Či ich dám do stredu sem? Či ich dám do stredu sem? Tak to nejaké väčšie toalety. A spravím tam dvere... Spravím tam dvere odtiaľto. A neviem, či dvere ešte nespravím odtiaľto, aby to bolo... Dajú sa spraviť dvere? Tam len jedny dvere sa dajú robiť, jo? Holy crap, to nie je dobré. Tak dáme sem jednu toaletu, dáme sem jednu toaletu. Jo, parádička. No a teraz budeme potrebať nejaké ďalšie veci. Budeme potrebať, pravda, že umývadlo, jedno, druhé. Aby si všetci umývali ruky, aby neboli smradi, nehygienickí, v nemocnici ešte. Predstavte si, že sa niekto v nemocnici sere a neumýl by si ruky. Čo za zviera by to pre Boha spravilo? Dáme sem 1-2 handdryere, čiže jeden handdryer bude stačiť. A zvyšok, tu dáme plentičky, jo. Pekne, aby to tu bolo estetické, jak svinia. Vynikajúco. Ešte jeden teda fire extinguisher by sa sem šikol. Tak, superíno. No a ja neviem, ešte koš. Ako koš by bol docela dobrý. Dáme sem 2, aby neboli hajzlíci a aby tamto... Akože dva koše už jasne im hovoria, že do prdele háčte odpadky do tých košov a nie je niekde po zemi, idioti. Hej, ale to sú fakt čuráci ľudia. Majú tu dva koše a nehádžu do nich odpadky. Nasrať. Tak či tak máme toalety, hell yes. Počkaj, prečo sú toalety pre Boha takto otvorené? Ja som myslel, že to bude zavreté. Teraz každý vidí do toalet rovne, ak vojde dovnútra. Tak, ďalšie diagnostiky. OK, čo máme? General Diagnosis Unlocked. Niečo sa nám otvorilo. General Diagnosis. Jasné. Ako expandujeme našu nemocnicu, tak jej nemocničný level sa zdvíha. A väčšie nemocnice znova prilákajú viacej pacientov. Yep, we need to build more GP office, other rooms and hire more staff to deal with the extra patients. Jasné, takže potrebujeme viac doktorov, ktorí budú zaručovať, že nájdu správnu chorobu, ako napríklad tento general practitioner a podobné veci, aby to tu proste nevázlo, že jo? Tak, čo to tu teraz máme? Tuto slúži nejaká sestrička. For scanning and reflex check. Ako jo, môžeme to asi spraviť. Spravíme tú miestnosť asi takto veľkú. Jo. Dáme sem dvere. A neviem, čo presne toto je. Asi nejaká ďalšia diagnóza, aby sme zisťovali nejaké ďalšie choroby. Tak, dáme sem toto. Dáme sem jedno lôžko pekne krásne. Tak, tuto kustene. Dáme sem pravda, že fire extinguisher, keby nám tu začalo horeť ako inak. Dáme sem koš pekne ku vchodu. Tí hajzlici to aj tak nebudú používať, takže neviem, prečo sa snažím vôbec. Tak. Jedna skrinka, druhá skrinka, vynikajúco.
A čo tu ešte máme? Máme tu pravda, že window a máme tu plentičky, takže jedna, druhá, tretia, vynikajúco. A ja myslím, že máme hotovo. Tak a musíme sem najať teda nejakú sestu. Hajrneme, a neviem, túto. Emily Mountovú, ktorá má čo? Treatment skill? Hej, veľmi dobre, ale ja by som potreboval skorej. Jo, tento má pharmacy skilly. Tak, hajrneme túto sestričku, vynikajúco. Increase hospital level, ale tuto je to zlé docela. Shit. Increase hospital level by expanding the hospital rooms. Jasné. Máme nejakú ďalšiu miestnosť? Wardy. A myslím, že tie by sa presne hodili sem, tie wardy. Ja neviem, či je to ideálne takto spraviť, ale môžeme spraviť takúto jednu super dlhú miestnosť, jo? Môžeme spraviť takúto jednu super dlhú ward miestnosť. A dáme sem ward dvere, pravda, že? Tie budú... kde budú? Dáme ich sem? Ne, sem sa nehodia. Dáme ich sem rovno na stred. No. A ja neviem, či sa mi sem ale zmestia všetky tie veci, ktoré sem potrebujem dať. Že v prvom rade sem potrebujem dať nejakú recepciu, tá bude hneď tuto na začiatku. A v druhom rade sem potrebujem dať postele. Jo? Veľa posteli. Takže... jedna postel, druhá postel, tretia postel, OK. Jedna postel, to som zle spravil. Zoberieme túto postel a dáme ju sem. A sem dáme tento screen, kde sa budú tí smradi prezliekať. OK, a to tu máme tým pádom 5 posteli, hell yes. Myslím, že nič iné sem nemusíme veľmi dávať, maximálne teda koš, ktorý sa tu hodí, vynikajúco. A ja neviem, nejaké lokere by sa šikli. A neviem, či ich môžem dať sem. Jo, rovno k tým posteliam. To je geniálne. Tak, a dáme sem ešte pravda, že nejaké plenty, aby to tu vyzeralo dobre. Sa mi moc nepodarilo. Počkaj, kam dáme kytičku? Ne, tieto kytičky musíme dať preč. Tuto presuneme sem a malo by to tu fungovať. OK, vynikajúco. A máme tým pánom toto hotové, aj keď neúplne, hej. Build room not ready yet. Prečo? Prečo? Tu máme všetko v podstate, ne? Počkaj, ona bude hotová až teraz, keď sem dáme toto z nejakého dôvodu. OK. Tak mne to úplne nevadí, že ja to spravím takto. Tak, wordy. Ale k sem by sme mohli potom ešte teda nahúkať nejaké ďalšie itemy, aby to tu vyzeralo docela dobre, jo. Môžeme sem dať nejaké ďalšie plenty. Počkajte, nemôžem teraz, to by som musel editnúť celú miestnosť, že? Staty, editovať celú miestnosť, jo, musím editovať celú miestnosť. Sem dáme kytičku a sem dáme kytičku. Vynikajúco, hotovo, som spokojný. A teraz by sme ale mali najať nejakého ďalšieho týpka, ktorý sa o to bude starať, pretože ono, čo sa týka našich správcov... tento je drahý, ja ho chcem. Nasty má namiesto mozgu sír. OK, vynikajúce, ale zase je super cool. Ja ho hajrnem, ten sa oplatí. Že pozrite sa, aký je rýchly. Plus navyše, ja už tu mám strašne veľa kytičiek, takže niekto ich musí začať zalievať, jo? Tie kytičky. Tak, čo to tu máme ďalšie? Build GP office a hire doctor. Takže, čo sa tu preboha deje? Hej, ty si nejaký hotový, ne? Sa chod troška schladiť tu do miestnosti. Tak, dobre. Takže máme ďalšiu diagnostickú miestnosť spraviť. Ďalšiu diagnostickú miestnosť, ale otázka je, kde ju teraz spravíme. Ja by som povedal, že by sme ju mohli spraviť túto, jo. Mohli by sme ju spraviť General Diagnosis? Ne. GP Office, jo. Mohli by sme ju spraviť niekde tu, jo. 1, 2, 3, 4. Vynikajúco. Tu spravíme teda ďalšiu, rovno sem dáme vchod. OK, dáme sem pravda, že jeho stolíček, vynikajúco, nejaké kabinetky, jeden, OK, ešte nejaký kabinetík, please, druhý, dáme sem pravda, že košíček, extinguisher, aby nám tu nehorelo, nejaké tie plentíky, jedna, druhá, OK, tu som dal krivo, ale to mi absolútne nevadí, no a tým pádom by sme to mali mať tiež hotové a potrebujeme najať nejaký personál, to znamená, nie janitors, ale doktora. A máme tu tuto nejakého doktora, ktorý je prirodzený mentor
claps out of time. What the fuck? Že vraj tlieska, nie v rytme. OK. Takže máme v podstate pokračovať v expandovaní našej nemocnice, dokedy nezískame nejaký star rating vyšší. Dobre, ja by som sem mohol teraz dať nejaké ďalšie veci, čo aj. Drinking machine by som mohol dať rovno sem. Jednu, jo. Tiež by som sem mohol dať nejaké benče. Jedna. Druhá, vynikajúco. Tiež by som nejaké benče mohol dať sem, čo ja viem. Nech si tu ľudia oddychnú. No. Jak tu budú čakať. Tak, super. A to je asi tak všetko, hej. To je asi tak všetko zatiaľ. Ešte sem nejaký bench by sme mohli dať. Sem nejaký bench. Ľudia tady to chodia v pohode. Jo, tu to ide vo veľkom. Pozrite sa. Pozrite sa, jak sa tu zahúkavajú. Tady všetci tu chrápu. Hrozné s nimi. Wait a second. Máme vôbec v tejto miestnosti niekoho? Nurse Jake O. A tuto máme Nurse Emily Mount. A tuto nemáme nikoho. Jo, aha, ja mám málo personálu. Takže, Bobby, poď sem. Ty budeš tu machrovať. A preto sú všetci takí zadýchaní, pretože musia pendlovať z jednej miestnosti do druhej. Aha, jo, takto. Cure 3 patient with lightheadedness. Počka, čo? Toto je lightheadedness. Čo v podstate znamená, že sa im motá hlava, lenže tu je to doslova. Tu je lightheadedness, doslova to, že má namiesto hlavy lampu. To znamená, že musíme spraviť nejakú miestnosť, kde sa toto pravda, že bude liečiť. To znamená, spravíme túto takúto miestnosť, dáme sem dvere, no a tu máme stroj, ktorý by to teoreticky mal vyliečiť, okej? Okay? A tu budeme mať stroj, ktorým to doktor bude operovať. Tiež by sme sem, pravda, že sa základné také veci, ten fire extinguisher, nejakú tú plentu, aby to tu vyzeralo, nejaký ten košík, klasika. A máme to hotové tým pádom, hell yes. Akurát, že teraz to musím odsúhlasiť a najať sem niekoho. Akurát, že ja neviem, koho sem potrebujem. Sem potrebujeme doktora. Aha, jasné. Takže tu potrebujem hajrnúť nejakého ďalšieho doktora. A tu máme, ne, to sú nurses, tu máme doktora docela kvalitného. Bum, ale ten nás tiež bude stať docela pekné love. No a mohli by sme sem, pravda, že dať nejaké ďalšie itemy, ako napríklad bench, by sa tu pekne mohlo čakať. Dáme sem, čúvajte, niekde sem nahádžeme ďalšie veci. Tak, tuto nech môžu čítať. Tuto dáme ďalšie nejaké časopisy pekne. A snack machine. Teda čo sa tu robí? Oni mu normálne odmontovali tú žiarovku ako hlavu. A 3D printli mu jeho novú hlavu. Kurňa, tomuto sa hovorí to pravé liečenie. Zdíte sa na to. Wow. Ten týpek bol celý čas černoch. Okej. Okay. Tu sa chrápe fakt vo veľkom. No, tieto tri postele sú tu pomerne zbytočné. Z nejakého dôvodu. A ne, už tam idú. Už tam nejakí páni idú. Jo, tu sa tiež pekne liečia, paráda. A máme teda, teraz už len stačí v podstate čakať, pretože teraz už máme len nejakých tých pacientov vyliečiť z toho lightheadedness. A jediné, čo nám zostáva, je na nich čakať, alebo po prípade, ako nemáme tu, čo sa tu robí? Nechápem, čo je toto tu, ale je to fakt divné. OK, ja už tu v podstate nemám teraz veľmi čo na prácu, pretože nič z tohoto, počkej, čo? Nemá byť ten doktor náhodou. Ja som to dal naopak, jo? Aha, to som si mohol asi pozrieť podľa monitora. Som chcel, aby pacient bol z tejto strany. A to je asi jedno. Pretože nemáme nič, čo sa tu robí? Srdiečko, čo? Illness difficulty, staff skill. Cooper Shandy. Tomu sa to nejak nepáči u nás. A keď sa mu nepáči, tak by sme ho to mohli vykopnúť, smrada. No dobre. Ale, ako hovorím, dáme sem ešte nejaké plenty. Sem asi teda nie. To je nejaký hotový, hej. Neviem, čo to ako má znamenať. Prečo je taký mrzutý, prečo má zlomené srdiečko. Veď všetko má v pohode, happiness a všetko okolo toho. Možno, že náš pán lekár sa ho nevie poriadne postarať. Čože? A čo chýba tomuto? Jo, tomu chýba niečo na čítanie, ale tak do prdele, hej, standov je tu plno, pozri, sem ti dáme jeden, no máš načítanie toho až.
OK, good news. Práve sme vylečili 20 pacientov a boostla nám to reputáciu. Inak vy si v tejto hre tiež môžete kupovať nejaké nové stroje. Ja vidíte, že tuto máte zamknuté. A tuto dole, pod tými peniazmi, máte také K-pointy. Za tie K-pointy vy si môžete nakupovať nové veci. Že napríklad tuto je jeden z našich zákazníkov. Magazine Rack. Reduce Boredom. Pozrieme sa, čo tu ešte máme. Napríklad plagáty tu máme. Anatomy poster, plus 1% training speed, alebo brain anatomy poster. Viete čo, kúpime si tento brain anatomy poster a skúsime ho niekde dať. Dáme ho sem, aby to bolo lepšie vydekorované. Sem dáme jeden, sem dáme druhý. Okay. A tiež by sme to mohli dať do nejakých tých našich miestností, pretože tým pádom to tam bude, myslím, lepšie. Okay, takže jak to spravíme? Edit. A dáme sem, bude to tu krajšie a v druhom rade naši doktori by sa mali rýchlejšie trénovať. OK. Takže jo, on nám práve hlásil, že potrebujeme špeciálnu miestnosť na to, aby sme liečili lightheadness, lenže tu už máme, len som ju editoval. Čiže hej, tu to vyzerá docela dobre. Jediné, čo nám zostáva, je vyliečiť posledného pacienta, lenže tu ho máme. Tu máme nášho zákazníka, ktorého ideme vyliečiť a tým pádom budeme mať v podstate ďalší. Budeme mať ďalší level hotový. Dostaneme možno nejakú ďalšiu úlohu. Budeme sa na to pozrieť zblízka, takže toto ma zaujíma, jak mu to odmontujú. Čiže na tie páčky, to musí byť tak precízna práca. What the shit, čo sa deje? 2-point healthcare award ceremony! Oh boy! OK, udeľovanie cien za staranie sa o pacientov. Skvelé, tak poďme sa na to pozrieť. A Doctor of the Year, Dr. Penny Hammer. Vynikajúco, super. Tak, ďalšia obálka. Oh, sestrička roka, Jake O. Hell yes. Dúfam, že im to zdvihne aj nejak staty. A open. Janitor of the Year, The Orb Foundation. Čo, nemáme najlepšieho správcu? Ty kokso, to sa mi neľúbi. No dobre, tak poďme na ďalšieho. Assistant Helistics. Viete čo, otvoríme všetky. Otvoríme všetky a uvidíme, či sme ešte niečo vyhrali, ale vyzerá tak, že nie. Vyzerá tak, že sme vyhrali teda len doktora roka a sestričku roka. Ale to je docela dobré, ja som spokojný s našimi pracovníkmi. Tak, tým pádom hospital reputation is no good. Jo, takže naša reputácia je veľmi dobrá a získame ďalších milión pacientov, ktorí sem budú chodiť. Tak, super. Aj s tými brailami a čapičkou, no dúfam, že za to si priplatí, hej. Dear Hospital Administrator, One Star Hospital, Jo, gratulácie, vaša nemocnica dostala jednohviezdičkový rating. To je jedna hviezdička z troch možných. Yep, ok, vynikajúco. A odonkli sa nám nejaké nové veci. Lower Bullocks, to je asi nová nemocnica. A Lightheaded Poster, tak teda nejaký nový ten, nejaký nový plagátik sa nám odonkol. Ok? Tak asi otvoriť mapu. Rise and shine, everyone. And if you happen to be in Lower Bullocks this morning, watch out for the gathering of druids down the Krogben's Ring. Takže sa môžeme presťahovať do novej nemocnice, jo? Že sa, dámy a páni, môžeme presťahovať do novej nemocnice. A ja neviem, či túto tu zabalíme za nami, alebo jak to funguje. Ale môžeme sa teda presiavať do novej a potom si odomknúť ďalšie a ďalšie a ďalšie. OK? Tak poďme sa do toho pozrieť. Lower Bullocks! Uvidíme, čo budeme mať za úlohy tu. Tu už nás asi tá hra nebude úplne držať za ručičku. Čo to tu máme? Lower Bullocks. OK? Je to malá dedinka so svojimi vlastnými veľkými problémami. Oho. Jo, takže budú potrebať psychiatriu. Pretože evidentne tu miestny asi docela hrabe. Dobre, tak či tak, psychiatry room unlocked. Yep, takže z tohoto musíme spraviť psychiatriu. Dámy a páni, ale až v ďalšej epizóde. Ďakujem za prezretie tejto. Dúfam, že sa vám páčila, ak áno, lajkátor. A jo, dajte určite vedieť, čo si zatiaľ o tejto sérii myslíte.
Jestli ju mám ďalej nahrávať, jestli chcete vidieť viacej dielov z tejto hry, tak či tak, ďakujem pekne za prezretie a uvidíme sa v ďalšej epizóde tuto nášho Two Point Hospital. Dámy a páni, majte sa pekne, hlavne buďte zdraví a jestli nie, vždy môžete navštíviť moju úžasnú nemocnicu. Zatiaľ sa majte.